Firma Hella sa už od roku 1995 špecializuje na predaj farieb, lakov, omietok a tapiec za výhodné ceny v svojej predajni v Banskej Bystrici. Ponúkame tónovanie až 5000 odtieňov a preto vám v našej predajni určite namiešame farby podľa vašich predstav, a to na počkanie. Našimi zákazníkmi sú individuálni klienti, ale aj profi zákazníci z radu maliarov, natieračov a stavebné a rekonštrukčné firmy. V našej predajni ponúkame kvalitné interiérové a fasádne farby, farby a lazúry na kovové a drevené konštrukcie od rôznych výrobcov a taktiež doplnkový sortiment ako maliarske potreby, murárske náradie či pásky. Náš sortiment doplňa široká ponuka tapiet v rôznom materiálovom a dizajnovom prevedení. Výber farby je dôležitý moment. Správna voľba odtieňu skrášli váš domov či kanceláriu a vy sa tak v priestore, v ktorom trávite čas, budete cítiť lepšie. Nechajte si preto pri výbere vhodnej farby poradiť odborníkmi s dlhoročnými skúsenosťami. www.farbihela.sk